Takže čau, vítam ťa mojho ďalšieho videa, no a dneska budeme hrať Forzu. Dáme eliminátora, áno. A hádajte, prečo dáme eliminátora. Pretože to neviem hrať, samozrejme. Takže poďme na to. OK, dáme eliminátora, zapnem eliminátora. Teraz sme tu. Budeme čakať, kým sa nikto napojí. Možno budeme čakať dlho, možno budeme čakať krátko, nikto nevie. Môžeme tu zatiaľ blbosti robiť a skončíme niekde v riti, pretože neviem šoferovať. No a presne takto určite budem šoferovať aj v eliminátorovi. Tu sa nič nezmení. Takže ja počkám a ja sa ozvem. OK, sme tu. No, čo vybereme? A poďme, staré, dobré. Volkswagenik, chrobáčik. No a padať, bože. Som zvyknutý zo Zomska. Dáme tomu, že sem to môže byť také dobré. Také akurát, presne. OK, už nás tu dáva. Máme niekde okolo seba auto, nevyzerá to tak. Máme nový level. Máme začenie kolesom šťastia. Čo si môžeme dať kľudne? A vidím to na takú asi jednu hru. Potom môžeme zatočiť kolesom šťastia. Mám ich troška dosť. Mám ich trocha našporených. Ale žiadne auto. Autíčka. Tam sú. Jojoj, tam ich je požehnanie. Toto je dobrá lokácia. Sem asi budem častejšie zaspawnovať. Nie, tak to nám ich asi zobral. Nie. Poing? Nie, tak to neviem sa vyjadrať. Takto nám ich asi zobral. Asi hej. A nie asi, ale určite. Do frasa. To je zlé. Niekto už má 7. Toho stretu nechcem. Ok, nejaké autá. Nikde nič. Absolútne nikde. Tak proste budeme hľadať. A za nami ide takto. Čo to je za sračku? Nie je to sračka. Tak, toto je instantná prehra. Takto, nič. No tak som skončil. Bože. Pokus číslo 2. A zase čakáme asi. No hurá. Konečne. Čo napríklad? Čo vezmeme? Tak teraz môžeme skúsiť ten Nissan. Není najlepší, ale tak dá sa a padať. Zase poviem padať. Kedy sa ja poučím? Sem môžeme. Pozrieme za seba. A myslím, že tam nič nebolo. Nie. Nič tu není. Tak poďme no. Poďme hľadať. Nemám šťastie na žiadne auta. Nikdy. Nemám šťastie. Žiadne auto, nikde. A miesto toho strom. Ďakujem.
Nemám šťastie na nič. Kým sa tam ja vôbec rozhodnem, že tam pôjdem, to tam už nebude. Ach bože. No tak. Niečo dobré. Ty kokso, nič tu není. Jak je to možné? Ja idem celú hru asi s klasickým autom. Po finálnom ešte pôjdem. Však je nás už len 17 a ja mám stále základné auto. Čo sa stalo? Tam je auto. Konečne. Sice je to mimo, ale konečne. No. Ako, tak aspoň niečo. Aspoň niečo. To není žiadna slava. Možno idem ešte pod... tu takto. A tu nemám chuť s ním. Keď on je možno AFK. Nie, tak on sa rozhodol, že ide sem. Nemám zájem. Nemám zájem. Nemáme zájem. Nemám zájem. Daj pokoj. Daj pokoj. Zdrhnem. S fokusíkom. No. Poď. Pridaj autíčko. Prosím, daj pokoj. Tam sú autá, prosím. Daj pokoj. Dám ti, neviem čo ti dám. No super, díky. A idem po ceste. Ja som sa tak spomalil. Tak to je koniec. Poď. Ježiš, to je tak škaredé auto. Jak zvonku, tak aj znútra. Ach bože. No tak to nič. Koniec mi. Nevadí. Získali sme pár XPčiek. A máme zatočenie. Preskočím to. Nepreskočím to. Oj, škoda. Ale 20 000 v pohode. No a ešte ideme točiť. Ideme točiť kolesom šťastia, pretože som sľúbil. No. Kde to je? A tu máme. Zatočením kole šťastí. Tak poďme. Prvá vec. To vážne nám mohol padnúť ten Jaguar legendárny. To frasa. Poď aspoň niečo epické. Poď. 200 000! Nice, máme 200 000. A ideme ďalej. Poďme ďalej. $15 000. Poďme. 50 000. Berem. Ja budem prachatý, budem lovatý. Poď aspoň legendárna vec. Dáme ešte jedno RS6. Ako... No, není to najlepšie, ale ani najhoršie. Dá sa. Vážne. Džínové šortky. Ja ti kašlem na džinové šortky. Tak poď. Najlepšie auto. Zatiaľ najlepšia cena, čo nám padla. Poď! OK. Ale tam mohol padnúť oné Lambo. Škoda. Máme achievement.
OK. Máme 3 nové auta. RS6, nejakú Manx, nepoznám, taká buginka. A Skiroko, neviem, jak sa to číta. Toto auto nemám rád. Nepáči sa mi. OK, tak z tohto videa by to bolo asi všetko. Budem rád za like, odber a my sa vidíme o ďalšom videu. Tak čau.